Keď ste boli dieťaťom, ako ste trávili prázdniny zimné? Čo všetko ste robili vonku, možno aké boli hry vtedy? No, v prvom rade to bolo, keďže som ja bývala trošku odľahlejšie od mesta Žarnovice, takže sme chodievali sa sánkovať na taký briežok, tu už je to všetko teraz prerobené, ináč urobené. To bola naša najväčšia radosť, keď sme uprosíkali maminku, aby išla s nami, aby sme sa mohli tam sánkovať, aby sme si mohli trošku užiť tej zimy. Je taká nejaká hra, ktorú ste sa voľakedy hrávali a možno dnešné deti už ani nepoznajú? No, boli to letné hry, boli to hry so švihadlami a s loptami, o stenu sme si hádzali, škôlku sme sa hrávali a tak snažíme sa to aj ja u svojich vnúčat, troštičku hlavne u tej staršej vnúčky, aby sa to trošku naučila aj ona. Skúšame to. Aké je to, keď to porovnáte napríklad, že vy, keď ste boli deťmi a dnešná mládež, ako trávia ten svoj čas? Joj, no tak my sme hodne museli aj pomáhať doma, nemohli sme halaškovať kade tade, ale keď sme niekde chceli, museli sme si to zaslúžiť. Takže sme boli naučení aj práce, aj voľnosti, aj proste všetko, čo v tej dobe bolo. Oproti dnešnej dobe, dnes tie deti, ja neviem, nejako sa nemajú záujem o nejaké takéto činnosti, väčšinou tie počítače, televízor, notebooky a proste tak s tým. Bolo by im treba viacej ísť von a viacej sa hýbať, lebo tie deti priberajú a potom to tak vyzerá, že aj tie choroby sa tak lepia na ne a tak. Ako si spomínate ako dieťa na vaše vianočné zimné prázdniny, ako ste to trávili ten čas? Úplne perfektne a ináč ako dnešná mládež. Čo ste robili, prezradte nám? Behali sme po vonku, guľovali sme sa, sánkovali sme sa, lyžovali sme sa a nechceli sme ísť domov. Máte pocit, že dnešné deti to nevedia ten čas tak využiť, ako by mohli vonku? Tak, ako ste povedali, myslím si, že nie. Mali ste nejakú špeciálnu hru zimnú? Lebo možno niektoré deti si ani nepamätajú, nespomínajú, že aké hry bola, kedy fungovali. Bolo niečo špeciálne v zime, nejaká zimná hra, ktorú ste mali ráda, hrali ste sa? My sme najradšej skákali na lyžiach. A merali sme, kto ďalej skočí. Tak ste si robili skokanské mostíky a skákali ste. Presne tak. Ako si spomínate na tie detské časy, keď ste vy boli dieťačom? Ako ste trávili zimné prázdniny, tie zimné dni? Čo ste robili? No, všeličo, sánkovali sme sa tak, a chodievali sme ráno na roráty. Ja som bývala na Tehelni, stade sme prišli ráno na 6 na rorátnu svetú omšu, potom pešo na Tehelňu domov, naraňajkovať, zobrať veci a na 8 do školy. My sme tak, ale ináč to boli radosné, ešte keď sme boli mladí, tak to boli radosné dni. Bola aj taká nejaká špeciálna zimná hra, ktorú ste hrávali, čo možno deti už nepoznajú niečo? A máte pocit, že keď to porovnáte vy, keď ste boli dieťaťom a dnešné deti, ako trávia ten svoj čas, že je to iné? Tie deti hodne pri tých všelijakých hrách televíznych a čo ja viem, čo počítačovi. Ale za to som spokojná. Môj vnuk sa naučil napríklad cez počítač hrať na gitaru sám. Potom chodil trošku sa aj učiť, aj spievať. Dneska aj v slovenskej televízii pracuje, aj televízii Lux, aj kde chcete. Ešte len končí školu a už pracuje takto. Že teda... Čiže má to aj svoje pozitíva. No áno, áno. No. Oni sú takí, že... Proste snažia sa všetko využiť pre ich dobro. Nechodia, čo ja viem, po všelijakých sedeniach a čo ja viem. Vnúčka napríklad, tá, keď išla na party, tak pretože išla pomáhať obložené chlebičky a čo ja viem čo. Ona sa nešla zabávať, ona je to tak. Teraz stojíme pri potoku a to bolo naše detstvo. V zime celý potok sme mali skorčulovaný od domu až po hron, až po mŕtve rameno hrona. Takže potok to bolo naše klzisko. Ľadová plocha, všetko. Máte pocit, že dnešné deti trávia ten čas inak? A keď to porovnáte vy svoje detstvo a dnešnú mládež? No, určite to niečom iné a hlavne to počasie im tak nepraje ako nám, že sme sa borili snehom a teraz ten sneh je vzácnejší pre tie deti, takže si ho rýchlo užijú, keď chvíľku je. Ale myslím si, že detstvo je vždy pekné, takže deti si vždy niečo nájdu. Hovoríte o tom snehu, však bola, kedy ho bývalo podstatne viac. Boli aj iné také snehové hry, ktoré ste obľubovali? Ak áno, aké? Čo ste robili? Myslím si, že bežné sankováčky, snehuliako sme stávali, nejaké bunkre, iglu, bežné veci. Ako sa chystáte tráviť tie zimné prázdniny? Čo budete robiť? Fú, bláznica. A to je ako? Akú predstavu máš? Ideš sa sankovať, stávať snehuliaka, alebo... Nie, lyžovať sa. No, alebo na snowboard pôjdem. A ty tiež? No, ja sa chodím lyžovať. Zaspomínajme si trošku na detstvo. Keď ste boli malý chlapec, ako ste trávili zimné prázdniny? Čo ste robili? Nič, hrali sa na snehu. A ste mali nejaké špeciálne sánky alebo také prostriedky? Pa,
Aj to je bolo. Hej. No. Ale boli ste asi viac času ste trávili vonku ako dnešné deti. Viete to porovnať? No, dnes sú naše deti len za počítačem. Hej. Aj my sme sa hrali vonku, áno. Čiže je to úplne iné teraz. No, to je pravda. Ako si spomínate ako dieťa, ako ste trávili takéto zimné prázdniny, zimné dni? Na Kozisku dole. Ale v Betleheme na kopci. Takže aj mali ste nejaké špeciálne hry alebo nejaké pomôcky, s čím ste sa hrali? Viem, že sa volá, kedy sánkovali na vreciach a na takých. No, to sme nemali. Hej, sme sa, hej, nás vreciach sme sa. Si spomenula, hej, ale inak. Viete to porovnať s dnešnou mládežou, ako trávi tie zimné dni, že aké to je, keď ste vy boli malá a teraz ako deti trávia ten čas? Ako deti trávia, môžete z hore pozrieť, tablet v rukách. Tak trávia. Ale teraz syn prišiel a po potoku behal, takže to tiež trávil. Čiže sa aj snažíte aj nejaké také tie aktivity, aby aj vonku boli, že? No, áno, včera sme sa lyžovali celý deň. Mm-hmm. Prevčera sme šli poprechádzať hore na jazero, takže zase nie, neležia stále. Ako si spomínate ako dieťa na zimné prázdniny? No, so snehom sme robili, plno bolo snehu po kolená, mali sme roboty s tým. A to celá dedina sme sa sankovali, aj večer, aj dospelí, aj deti. Keď to porovnáte s dnešnou mládežou, bolo to iné vtedy? No tak pre nás to bolo vtedy pekné, pre nich je to teraz. Takže trávia aj tie deti viac času vonku podľa vás teraz? Ako ste trávili vy? Sankujú sa aj teraz. A mali ste aj nejaké špeciálne sáne, ktoré ste si možno vlastnoručne vyrobili doma? Nie. Takže ste boli asi v kúse vonku. Väčšinou. Sa dalo. Väčšinou.